na pódium Kristínu Baluškovú, Kristínu Šťastnú a Vladimíra Moravčíka. Všetkých spája to, že boli žiaci strednej odbornej školy. Kristína Balušková ukončila svoje štúdium v roku 2007. V tom istom roku sa zúčastnila súťaže Miss Slovensko, ktorú organizoval produkčný dom Korza Lucia Hablovičová, kde sa stala druhou vice Miss Slovensko. Kristína Šťastná ukončila svoje štúdium na škole v roku 2008. Už počas štúdia pôsobila v modelingovej agentúre Tomorrow v Miláne ako modelka. Pracovala pre prestížne svetové značky ako Prada, Marc Jacobs. Minulý rok vyhrala pri kaderníčke štúdiu Beauty Centrum L'Oréal ako modelka cenu pre najlepšiu kaderníčku na Slovensku. Vladimír Moravčík svoje štúdium na škole ukončil v roku 2000. Počas štúdia reprezentoval školu vo futbale, basketbale a pingpongu. V roku 2007 sa stal majstrom sveta v thajskom boxe v Hongkongu a v roku 2009 majstrom Európy v Českej republike. Poprosím pre nich veľký potlesk. Kristínka, keďže si túto školu navštívala, ako vnímaš takéto podujatie, ktoré sa koná po prvýkrát? Ja chcem jednoduchý deň, ktorý je vnímam ako veľmi dobrú myšlienku, lebo na tejto škole dám sa aj veľa nadšených dievčat a som rada, že sa môžu takýmto štýlom prezentovať. A čo by si možno odkázala alebo povedala finalistkám, ktoré sa v tejto súťaži zúčastnili? No, tak v tejto chvíli asi ja sa spáte trošku trémy a užili si sa to podujatie do prehliadky. Ďakujem aj vy. Kristínka, ty si modelka, tak čo by si možno ty povedala dievčatám, ktoré sa modelkami chcú stať? Hlavne, aby sa nebáli. Mne jedný. Ďakujem veľmi pekne. Vlado, ty si zostalo majstrom sveta. Čo? Aký je tu pocit byť najlepší na svete? No, najlepší na svete, až keby som to nedefinoval, určite je to krásny pocit a chcel by som ešte nejakých pár titulov zozbierať, takže uvidíme. Hovorím stále o dievčatách, ale sú tu určite aj chlapci niekde v publiku, ktorí sa možno chcú venovať podobnému športu, tak čo by si práve chlapcom odkázal ty? No, čo by som odkázal, určite nech sa nikdy nezdávajú, nikdy nehovor nikdy a treba ísť za tým, po čom plne viac skúška, takže len treba skúsiť a čas ukáže. Ďakujem veľmi pekne, tu bola Kristína Balušková, Kristína Šťastná, Vladimír Moravčík. A v tejto chvíli sa vám niekto na predstavia odústane, pretože sa na tretie kolo, kde s nimi urobíme krátky rozhovor. Tak ale no, rozhovorím šu. Nechám pustené? Pravda. Rozhovorím. No, to teraz bolo dobré a teraz otvoria ústa. Prvé. To som asi nemal povedať, čak. S číslom 1 dnes súťaží Lenka Badáčová. Vnímaš nejaké zmeny počas svojho štúdia na tejto škole? Ďakujem veľmi pekne. Hodina je strašný slúdne na Lenka Badáčová. S číslom 2 prichádza Lucia Grofová. Ľudka, ty si uviedla, že rada nakupuješ a varíš. To sú také typické ženské činnosti. My chceme plavky, nie? No tak, ticho buď. A prečo práve vzlaš najviac chutí, alebo chutí tým, ktorým ho varíš? Robila som ho prvýkrát, ale sa mi podarilo. A už keď sme spomínali, že nakupujeme... Radšej by som to nejedol. No, podľa toho, ako som ho chodil, čiže proberil ovo textu. Second hand. Ďakujem veľmi pekne, to je finalistka číslom 2, Lucia Grofová. Číslo 3 dnes nesie Martina Kadažáková. No. Martinka, od tebe známe, že si milovníčkou zvierat. Máš doma nejaké zvieratko? Ale, poď sa. Rozvolávajú sa, neviem.
Ďakujem veľmi pekne, to je finalistka číslo 2, Martina Kadaňáková. Finalistkou číslo 4 je dnes Mária Kováčová. Mária, kedy si sa rozhodla, že chceš študovať na tejto škole? Moja mama si chcela chodiť, ale mama je to nedobudová. Ako? Prečo si sa možno rozhodla pre túto školu? Chcela sa vybrať, som varila. Keby si mala možnosť sa vybrať ešte raz a rozhodnúť sa, bolo by to isté? Ďakujem veľmi pekne. Finalistka číslo 4, Mária Kováčová. Dnesnou číslom 5 predstaví aj Dorada Avramovičová. Gorana, tvoje meno je také netradičné, poznáš jeho pôvod? No, moje meno je Srbčina, moje meno je Srbčina a moje meno je Slovenčina. A ty si sa narodila na Slovensku? Nie, narodila som sa na Slovensku. Žili sme tam pár rokov a narodili som sa na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne, finalistka číslo 5, Gorana Avramovičová. Finalistka číslo 6 je dnes Kristýna Hakelová. Kristýnka, ty máš za sebou niečo, čo si sa rozpísala do modelingovú, aj potom modelovú, ktorú si robila, tak chceš to pomoderovať aj v budúcnosti? Aha. Hlasnejšie. Čím ťa možno zaujala potom modelovú? Ďakujem veľmi pekne, číslo 6, Kristýna Hakelová. Ako siedma finalistka sa vám dnes predstavuje Pavla Schneiderová. Pavla, ako vníma tvoja rodina to, že si sa prihlásila do tejto súťaže? Keď som im dohľadla, tak boli šťastní, ako ja. Ďakujem veľmi pekne. Finalistka číslo 7, Pavla Schneiderová. Finalistkou číslom 8 je dnes Michaela Králiková. Miška, o tebe sme hovorili, že si hrávala niekedy basketbal, máš rada snowboarding, chcela by si sa venovať skateboardingu. To sú také ľahčenské športy, tak prečo práve toto si si vybrala? No, lebo raz hovorili, že si môžem narazný snowboardovať, tak ma chcela. Som začala skúmať. Čo ten skateboarding? No, to by som sa chcela dospoňovať tento rok, vedieť, čo to vidieť. Chcela by si iba v obrovnom čase, alebo by si možno chcela získať aj nejaké ceny? Ďakujem veľmi pekne, finalistke číslo 8, Michaele Králikovej. Číslo 9 má dnes finalistka Nikola Danáňová. Nikola, predstav nám, ako si sa ty pripravovala na dnešnú súťaž. Čo som sa povedal? Čo pán? Čo? Že aká zmena bola? Že si si dala prepadliť vlasy. Nejaká obrovská zmena, sklonky na tmavé, ale... Ďakujem veľmi pekne, to je finalistka číslo 9, Nikola Danáňová. Číslo 10 sa vám dnes predstavuje finalistka Andrea Tyšliarová. Andrea, ty študuješ odbor grafik digitálnych médií a 3 roky si sa venovala Thaiboxu. To je tiež zaujímavý, skôr myslím, že chlapčenský šport, tak prečo práve ten box? Myslím, že vyradenie sa, že dievčatá. Čo ťa možno k tomu viedlo práve robiť tento šport? Okay. Robí tiež tento šport? Robí. Ďakujem veľmi pekne, finalistka číslo 10, Andrea Tyšliarová. Ako 11. poradie dnes finalistka je Janka Mondlová. Janka, vedela by si popísať nejakú svoju jednu dobrú a jednu zlú vlastnosť? Týdeň, tak moja dobrá asi... A druhá by si posúdiť samotný a zlá... Samotný. Slovačka je krepa. No, nikdy si nenechám poradiť. Ďakujem veľmi pekne.
Posledná je dnes finalistka s číslom 12, Lucia Klimajová. Takže sa vyhlásenie výťazník, odbudú sa dozvieme ich mená, koho ty typuješ? No, tak ty to sa vydávam. Dievčatá sú pekná, ktorá aká bola spolupráca medzi vami? Dievčatá mi nevznikla nejaká rivalita? No, tak si začať aj taká hysteria. Ďakujem veľmi pekne, číslo 12, Lucia Klimajová. Tretí kolo máme, myslím si, že úspešne za sebou. Skôr to prejdeme do toho ďalšieho a vyhlásime Miss Sympatia a Miss Duš. Privítajte folklórnu skupinu Dobro nás dobrej viny pod vedením Bratislava Krajča, ktorej...